Ex-riaditeľ síce priznal, že 1000-eurový úplatok zobral, no do väzenia nepôjde. Trestom za úplatkárstvo mu má byť 3-ročná podmienka. Podľa rozsudku by mal navyše zaplatiť aj finančný trest 3000 eur. Verdikt prijal akoby bez emócií, no spokojný nebol. Na mieste sa totiž odvolal. Nebudem komentovať. Z úplatkárstva ho má usvedčovať Žilinčan, ktorý chcel svoju žiadosť na pozemkovom fonde tak povediac potlačiť. Nakoniec všetko ohlásil a stal sa policajným agentom. Pri stretnutí mu ex-riaditeľ údajne mal na kúsok papiera napísať sumu, ktorú vraj označil ako motivačné. Bolo všetko provokácia zo strany agenta, teda štátnej moci. No. Tu nejde o to zobrať peniaze. Tu ide o ten princíp, čo predchádzalo zobrať peniaze. Prokuratúra predložila dostatok dôkazov na to, aby padol dnes taký rozsudok, ako padol. 58-ročný Jozef dostal dnešným rozsudkom aj 3-ročnú stopku. Nesmie sa zamestnať v štátnej verejnej správe, ako aj v samospráve. Tento rozsudok ešte bude musieť potvrdiť Najvyšší súd. Pre televíziu Katarína Juríčková.